Snežienky, fialky, narcisy a tulipány. Tieto jarné kvety zdobia areály mnohých škôl v meste. Mnohé boli zasadené ako súčasť projektu Za krajšiu Považskú Bystricu. Rovnomenné občianske združenie už 4. rok mení Považskú Bystricu na mesto jarných kvetov. Tento projekt bol na základe toho, že aby tie niektoré zákutia, ktoré sú také zanedbané okolo tých škôl, aby trošku ožiarili a sa zmenili, lebo sa to dá. Moja taká vízia bola, že keby každý v meste v Bystrici posadil jednu cibulku v októbri, keď sa cibulky sadia, bude narcisy alebo tulipány, alebo tie krokusy, do hociakého trávnika, tak môžeme byť, ako Považská Bystrica môže byť mesto jarných kvetov. Je to neskutočné? Ja si myslím, že nie, len to záleží od nás, od ľudí. So sadením kvetov začali mnohé školy ešte na jeseň predchádzajúceho roka. Z prvých kvetov sa môžu tešiť už teraz. My sme sa do tohoto projektu Za krajšiu Považskú Bystricu už minulý rok zapojili s tým, že sme vysádzali cibuľoviny. Boli to vlastne snežienky, tulipány. Naša materská škola je vlastne spojená s environmentálnou výchovou. No a takýmto spôsobom, že vysádzame s deťmi kvety, aj stromčeky, ich učíme k ochrane prírody. Na základe skúsenosti z predchádzajúceho obdobia, kedy sme takúto súťaž na škole vyhrali, tak to bolo také motivačné a vzhľadom na to, že učím aj predmet Svet práce, čo sú pestovateľské práce, tak deti v rámci toho majú aj takúto činnosť. Deti sú veľmi radi, hlavne títo predškoláci naši, pretože vlastne aj v interiéri materskej školy máme kvetiny a celoročne sa o ne staráme. Sú veľmi radi, keď toto môžu akože robiť, pretože pozorujeme postupne, ako ten kvietok narastie, ako rozkvitne, ako zase odkvitne. No a o rok vlastne vidíme, že zase, či sa tam nachádza. No a sme veľmi spokojní. Deti sa tešia, sú vonku, sú v prírode, je pekné počasie, no a v rámci toho výchovno-vzdelávacieho procesu im to aj niečo pomôže, lebo sú takí, ktorí, musím aj priznať, že nevedia pomenovať náradie, ktoré tu máme, alebo sa s tým stretli prvýkrát, takže je to také naučné. Do projektu sa zapájajú materské, základné a stredné školy v meste. Účasť je dobrovoľná a vyhodnotenie je naplánované na 10. júna. Zase budeme mať zaujímavé ceny pre 3 víťazné školy. Tento rok budeme odmeňovať aj jednotlivcov, takých aktívnych, čo urobia ešte naviac niečo, navrch, alebo prídu s nejakou novou myšlienkou a niečo zveladia okolo školy a my budeme veriť tým učiteľom, ktorí ich navrhnú na tú odmenu, takže budeme odmeňovať aj jednotlivcov, nielen školy. Do projektu sa zapájajú takmer všetky školy v Považskej Bystrici, ktoré si takouto aktivitou skrášlia svoj areál a pomáhajú žiakom budovať kladný vzťah k prírode. Zuzana Burdejová, Televízia Považie.